Ahoj, vítam ťa pri ďalšom dieli môjho podcastu Mlčanie dňa. Dnes by som sa chcel venovať téme, ktorá mi je veľmi blízka a je mi blízka až tak, že ju nosím na sebe. A to je to, že prečo rád chodím bosý, prečo rád chodím takže barefoot, alebo prečo sa nerád izolujem od okolia alebo od zeme, po ktorej chodím. A aké to má z môjho pohľadu pozitívne účinky na človeka ako takého alebo na človeka ako mňa. A prečo to vlastne robím, odporúčam a možno ako odporúčam aj vám, ako by som to nazval, že teplomilným alebo tým ponožkovým typom, ktorý máte tak ako že stále v hlave, že má byť proste, nohy majú byť v teple a podobné takéto, by som to nazval, že mylné fakty. Kto sa tohto vlastne ešte držíte a snažíte sa podľa toho žiť a voľako vám to nefunguje, že by ste boli nejako zdravší alebo že by ste proste nejako tie chrípkové obdobia a podobné veci prežívali v lepšej kondícii, tak môžeme pokračovať ďalej a pozrite si vlastne, že ako to vidím ja a prečo by som to odporučil možno aj práve vám, nech ste kdokoľvek. Pre mňa chodenie na boso znamená spojenie sa so zemou, spojenie sa s okolím ako takým, s celým. Najradšej by som chodil aj tak, že čo najmenej oblečený, ale keďže to spoločensky nie je nejako moc akceptovateľné a podobne, a keďže sa hýbeme v nejakých spoločných uzavretých priestoroch a máme nejaké stretnutia aj cudzích ľudí, takže sa snažím normálne obliekať, teda verím, že sa obliekam normálne. A na tie nohy si vždycky snažím dávať ako keby čo najmenej, ako mi je to zase mne príjemné z pohľadu aj takého komfortu, z pohľadu možno aj vlastnej, nech sa povedať, že hygieny, ale takéhoto vzťahu k môjmu vlastnému telu. A našiel som si taký spôsob alebo také cesty, kde sa naozaj snaží byť ako keby čo najbližšie k tej zemi. Veľa ľudí, teda není veľa, niektorí ľudia chodia tak, že naozaj, že sú proste, že full time, alebo stále chodia bosí, čiže to mesto, kade, kde, proste stále sú len bosí. To som skúšal z môjho pohľadu, ale respektíve ja sa v tom necítim moc dobre kvôli jednej veci, že chôdza na boso po meste, kde to mesto niekedy vyzerá tak, ako vyzerá, a to vysvetlím ešte, že prečo tak vyzerá, tak z môjho pohľadu nechcem všetky tie veci, ktoré na tej zemi skončia alebo ktoré sú tam pohádzané, poplúvané, povylievané a neviem ako, aby som proste ja potom chodil. Čiže trošku sa natoľko vážim sám seba, že nechcem chodiť po nejakých druhých odpadoch alebo podobných veciach, ktoré odzrkadľujú to, akí sú tí ľudia, ktorí to tam vlastne hodili. Ja zastávam ten názor, že keby sme všetci chodili bosí, tak verte tomu, že to mesto alebo tie obydlia, kde bývame, vyzerajú úplne inak. Kvôli tej jednej veci, lebo sme si 100 razy viac rozmysleli, či ten nejaký špák alebo tú žúvačku, alebo či si odplujem na zem, keby som potom mal chodiť s bosou nohou. A ďaleko inak to ukazuje môj vzťah k okoliu a inak to odzrkadluje môj vzťah k zemi ako takej. A celé toto vlastne spolu nažívanie sa vytvára tým, že ako ja vnímam tú zem. Čiže v prvom kole, ako ju vnímam, keď viem, že ju vnímam ako súčasť seba, nemám potrebu ju špiniť, lebo keby som ju zašpinil, poprvé to ukazuje, že nemám čisté to vnútro a mám potrebu tú špinu dostávať niekam von. Zašpiním tú zem, zase po tej zemi prejdem a zase sa udržiava ten cyklus negatívny a robenia si nedobrého životného prostredia. Pre mňa to chodenie na boso alebo chodenie čo najbližšie k zemi ako takej
znamená môj vzťah k tej zemi. Čiže ide o to, že keď ja si tú zem vážim, tak po nej chodím bosý, lebo jej dôverujem a mám ju rád a je ako keby súčasť mňa a tým pádom jej nerobím zlé veci alebo nechovám sa k nej tak, ako by to bolo nejaký cudzí, nejaký iný predmet, nejaké prostredie, ktoré je len tam niekde vonku, alebo ako niekto možno berie, že je to tamto zlé vonku, čo ma chce zabiť a chce, aby som ochorel a len mi chce ublížiť. Sú tam samé baktérie, špiny a celá tá príroda je tam len na to, aby mne znemožnila život. A tento prístup len odzrkadľuje to potom, ako sa my správame k tej zemi. Ono to není, že tá zem by nám robila zle. My jej robíme zle a to, čo dostávame spätne, je len naše vlastné, by som to nazval, že svinstvo alebo odpady, či už materiálne, alebo energetické, emočné. My to dostávame naspäť od tej prírody, že akokoľvek môžeme silno zahodiť ten bumerang, tak on sa vždycky vráti, len čím ho silnejšie zahodíme, tým silnejšie nám potom treskne do čela. Ono presne rovnako to funguje s tým vzťahom k prírode, k zemi a k tomu, že my sa veľmi radi a ešte to propagujeme ako niečo úžasné, sa oddelujeme od tej zeme, od tej prírody, od celého okolia. To okolie môže byť aj náš životný partner, moje dieťa alebo rodičia. Izolujeme sa do svojich nejakých handier, do nejakých topánok a snažíme sa udržať seba v nejakom nepoškvrnenom, čistom stave, v nejakom stave, kedy nám akože nič nehrozí, ale tým nám hrozí práve všetko. Lebo tým, že my sa oddelíme od toho, tak prestáva tam fungovať taká tá harmónia, prestáva tam prúdiť energia. To máte ako keby sme si zobrali moju ľavú ruku a ja ju tuto niekde priškrtím, prestane tam tiecť krv. A teraz si poviem, že žiadne zlé choroboplodné zárodky sa tou krvou do tej ruky nedostanú, čiže ja ju tým pádom ochraňujem a tej ruke tým pádom nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Dobre, nebudem ju dávať do nejakého uvežiarenia, ani nebudem proste robiť zle, ale budem si tú ruku ako keby držať od tých hnusných škodlivín, ktoré tou krvou môžu prísť do tej ruky a bude v poriadku. Bude v poriadku, vlastne nič sa nemôže stať, čiže takto ona vydrží a dokáže takto žiť úplne úžasne ďalších 100 rokov. Ale potom vlastne ja zistím, že to tak není a zistím, že tá ruka mi počase začne trošku možno zbledne, potom začne fialovieť a nakoniec, keď som to robil dostatočne dlho a dostatočne sa nemám rád, tak by tá ruka mi vedela odumrieť. A odumrieť preto, lebo ja som ju odpojil od okolia. Od okolia, s ktorým je v energetickej, informačnej a aj fyzickej harmonii. A toto celé vlastne sa deje len preto, lebo myslíme, že my sme niečo extra, niečo, čo je ako keby vrchol tej evolúcie, ten diamant v tom bahne, ktorý tu niekto vymyslel, proste celým tým náš vývojom sa dostali do takej našej unikátnej dokonalosti, ktorá je ako keby neohrozená na vrchole celej tej pyramidy a všetko ostatné berieme ako nejaké podradné, zlé a hlavne mimo nás. Niečo, čo musíme oddelovať, niečo, čo musíme my zo svojho života dostať, respektíve jasne tomu zadefinovať miesto. Príroda je fajn, ale je dobré, keď je takto, že u mňa doma v kvetináči, alebo maximálne, keď budem ja chcieť, tak vyjdem von niekde do vlakého parčiku, tam sa popozerám na tie stromy, nadýcham sa čerstvého vzduchu a môžem ísť zase naspäť medzi tie 4 betónové steny a pustiť si znovu Netflix. Takže prekvapím vás, tá príroda je všade okolo nás. Vždy bude. Chvala Bohu, vždy bude, lebo keď nebude, tak nebudeme ani my. Chceme strašne osídlovať Mars, Mesiac a neviem, aké ešte všelijaké planety a hľadať si nejaký druhý domov. Ale keď sa pozriem na ľudí, ako sa chovajú k svojmu prvému domovu, tak mi je veľmi ľúto aj toho druhého, tretieho domovu. Aj keď neviem,
čo by tam spustošili ľudia na takom Marse, ale určite si niečo nájdu, lebo my sme ľudia veľmi kreatívni, ako z niečoho niečo brať a nič nevracať ako protihodnotu a brať to ako za svoje svetské a sveté právo, že toto tu všade okolo mňa, keďže ja som ten diamant celej tej evolúcie, tak ja na to mám právo a som ten najrozumnejší tvor, čiže preto budem pustošiť a naozaj zanedbávať alebo uberať na úkor prírody pre seba všetky tieto statky, ktoré sú vlastne okolo nás. Takže toto je taká tá idea, že prečo vlastne ja chodím bosy. Najradšej chodím bosy práve po lese a niekde v prírode. Presne preto, lebo tam sa napájam ozaj na tú čistú energiu tej prírody. Mesto nie je až také moje obľúbené práve na takéto bose chodenie. Presne kvôli tomuto. Tej energii ľudí, ľudstva, to, čo sme schopní vytvárať. Ako sa veľmi tvárime, že my sme páni nejakého tvorstva, pritom sme ako keby len také zbohatlické decko, ktoré má potrebu teraz ukazovať druhým, že ono to vie lepšie. Sa tvárime, že to vieme lepšie ako príroda. Pritom nikdy v živote žiadny vedec nevynájde nič, čo vám urobí z jedného semiačka veľký strom. Proste nič takéto technicky nevie nikto spraviť, ale budeme sa tváriť, že teraz my vieme si tu nejaké modelovať, modifikovať DNA a proste neviem čo vymýšľať, len aby sme urobili trápnu napodobeninu toho, čo tu vlastne príroda dokáže vytvoriť proste lusknutím prstov. A to chodenie na boso, alebo keď môžete vždy aspoň nejakú časť dňa venujte tomu, že budete cítiť nejakú podložku alebo hlinu alebo niečo, po čom chodíte na tej zemi a budete cítiť na holej nohe. Podstatné je, ja doma vôbec nemám papuče, ani ponožky nenosím, aj keď som si kvôli obleku a topánkam kupoval minulé ponožky, ale vôbec nenosím papuče ani ponožky, doma vôbec, ani na návšteve nikde. Kvôli tej veci, že Zem má svoj prirodzený magnetizmus napríklad a naše telo, keďže vieme, že mozog funguje, srdce funguje ako nejaké generátory elektromagnetického žiarenia a keďže máme častokrát nejaké stresové obdobia a veľa rozmýšľame a začína nás boleť hlava a podobne, tak práve takéto chodenie po tej Zemi, ktorá je vodivá, čiže preto, keď máte takéto nejaké mega super štýlové tenisky, a ktoré má 10 cm penovú podrážku, tak vás to krásne odizoluje bez toho, aby ste si všetok ten svoj energetický bordel, ktorý máte v tej premyslenej, mudrej hlave držali, tak vám to vlastne drží ten náboj tam a potom vás bolí hlava dlho a veľa a často. A to len preto, že my sme si povedali, že to tak chceme. Ďalšia vec, čiže doma sa snažím proste full time byť vlastne s bosými nohami, dokonca ešte aj keď spím, tak aj keď mám náhodou paplo na sebe, čo sa nestáva často, tak si zakrývam len tú časť tela, ktorá potrebuje naozaj byť byť v teple a to je vlastne niekedy niekde od oblasti bedier a zadku až po krk a ramena. Čiže mne častokrát stačí aj v zime, keď sa zakrývam, takže mi trčia napríklad nohy spod paplona a to je účelovo, lebo nohy z nejakého účelu ich niekto dal na koniec nášho tela, na ten najvzdialenejší koniec. A z termodynamického hľadiska to znamená, že asi tie časti tela majú byť najstudenšie. Proste to tak funguje. Preto nemáme mozog, srdce, plúca, žalúdok, žiadne orgány v tých nohách, lebo oni majú byť studené. Oni majú fungovať ako niečo, na čom stojíme a niečo, s čím kráčame. Niečo, čo nám je fyzickou oporou, niečo, čo dokáže zisťovať, po čom kráčame, zisťujeme nejaký stav toho podložia. My dokážeme cez nohy, keď to máme dobre vycvičené, tak my dokážeme aj zdravo chodiť. To, keď napríklad niekto chodí v nejakých megateniskách, vibramách, nejakých trekových botách, nejakých bežeckých super
vyprúžených a gelových a neviem jakých srandách na nohách, tak vlastne toto veľmi deformuje štýl chôdze, deformuje to tým, ako vlastne kráčame. A tým, ako kráčame, tak vlastne môžeme niekde tú našu životnú energiu v tom tele zablokovať a úplne inak budete kráčať, keď sa môžete kráčať na boso alebo bez nejakých hrubých podrážok. A toto vás naučí naspäť zdravo chodiť. Tak ako ste chodili, keď ste mali, ste sa naučili chodiť, ste mali možno nejako jeden rok a vtedy určite vám nikto neobúval, neviem, nejaké extra žehličky na nohy, lebo by ste proste ako dieťa by ste nenadobudli taký ten cit, že kedy stojíte, ako stojíte a tú rovnováhu, nevedeli by ste balancovať. Čiže my sme sa vďaka tomu, že sme mali všetky tie senzory na 100% zapriahnuté do tej fázy, že sa učíme chodiť, tak celá tá naša noha, celé to telo sa prispôsobovalo a počas toho, jak sme začali ťapkať tými nožičkami, sem tam zachytili rukami, sem tam sme padli na rieť, na tú plienku, tak sa vlastne sme zisťovali informácie o tom povrchu, po ktorom chodíme, o tom, ako máme chodiť, kde máme aký tlak na nohách. A toto sme potom dotiali do nejakej takej dokonalosti. Už sme mali 3-4 roky, lietali sme úplne všade, od lustra až po gauč, do kuchyne na kuchynskú linku, lebo už sme proste boli doma v tom, že sme mali kontakt s tým prostredím, v ktorom sa hýbeme. Boli sme ako takí mali parkouristi. A potom prišla taká tá zázračná chvíľa, že sme nastúpili niekde do škôlky, alebo mama nás začala brať niekam von a na návštevy a podobne, potom do školy a už sme museli ísť obuty, už sme sa museli obuť. A tým pádom nás odstrihla od týchto vnemov a začali sme proste chodiť blbo, šúchať nohami, začali sme toto, začali nás proste sa deformovať nejako ten fyzický aparát, začali sme mať problém s trávením a podobnými vecami, lebo všetko spolu súvisí. My sme ako keby, jak máme jednu nervovú sústavu, cievnú sústavu, tak aj vlastne tie energie, oni sa hýbu a pri chôdzi sa hýbu tak, aby vlastne zásobili energiou vlastne celé telo. Čiže my keď nesprávne chodíme, nefunguje nám dobre tráviaci trakt, lebo čreva sa nehýbu tak, ako majú, kríže sa nám zase nehýbu tak, ako majú, čiže my máme fungovať prirodzene, ale to, čo vlastne zažívam, keď chodíme vlastne v teniskách a nejakých mega super odprúžených podrážkach, tak je to veľmi neprirodzené pre to telo a naučíme sa takto neprirodzene chodiť a chodíme tak stále. Potom prídeme domov, večer si šupneme jedny vlnené ponožky a dáme si nejaké mega papuče a to už úplne ešte upgradeujeme to, čo zanedbávame na svojom tele a upgradeujeme ďalej a ďalej. Čiže jedna vec je, že vlastne tie bose nohy na tom povrchu, čo nemusí byť rovno, že vybehnem do prvej záhrady alebo na prvý trávnik a tam je chodiť bosy, aké to má tiež veľmi podstatný efekt, na čom stojíte a kde chodíte. Čiže jedna vec je, že vlastne mi to vyrovnáva taký ten to napätie v tele a tie nerovnováhy, ktoré sú v rámci energetiky a aj čo sa týka elektrického náboja. Rovnako nám tá chôdza masíruje tie reflexné body, ktoré máme na chodidlách. My na dlaniach a na nohách máme body, ktoré sú spojené s rôznymi dráhami energetickými a tými tou masážou, tou bosou chôdzou si masírujem tie dráhy a robím si, ako keby mi dvoja maséri proste behali po chrbte a niekde mi tam masírujú, aby ma neboleli kríže, aby ma neboleli obličky, aby som mal lepšie trávenie, aby ma nebolela hlava. Čiže tieto masáže dokážeme my urobiť tým, že chodíme bosy po nerovnom povrchu a užívame si to, že sem tam nás to niekde pichne, zabolí a my si ako keby takými impulzami alebo takými injekčnými striekačkami vpúšťame tie správne odkazy do tých našich energetických kanálov a podporujeme si tú životnú energiu v našom tele. Inak sme potom takí o ničom znudení a proste ozaj takí chodiaci zombi. Sice máme drahé, sú 150 eur tenisky, najnovší model, ale ten život tam proste neprichádza, necirkuluje, nebehá nič. Potom môžeme ísť síce do fitka tam niekde sa potiť v preplnenej miestnosti na bežiacom páse, ale zase to není tá energia, ktorú my potrebujeme získať, ktorú už máme v sebe a my potrebujeme len rozprúdiť týmto, nie len
fyzickou aktivitou, ale aj stimulovaním určitých bodov, ktoré na tom tele máme a ktoré sú vlastne na tých chodidlách ako keby vyvedené. Čiže máme takýto úžasný nástroj, máme proste tie nohy ako klávesnicu, ktoré nohy vlastne identifikujú to, v akom sme prostredí, aká je vonku teplota, ako sa má to telo zariadiť, ako aktivujú imunitný systém, všetky vitálne funkcie sa dokážu zlepšiť tým, že chodíte bosy. A vyrovnáva proste náboj, čo sa týka tých rôznych epicentier, kde potom nás nejaká časť tela bolí, lebo sme nejako v disharmonii. Tých pozitív je samozrejme veľmi veľa, ja to nechcem nejako veľmi naťahovať. Ide o to, že vždy platí to pravidlo, že kto nevyskúša a nezažije, tak nepochopí, lebo ono to len tak divne vyzerá, že vidíte nejakého typka v električke, že si tam, neviem, bosy stojí, alebo má niečo na nohách podobné ako ja. A poviete, že vyzerá to blbo, ale tým to tak skončí, že vyzerá to blbo. Inak ten človek má ďaleko viacej prednosti z toho, že takto chodí, ako si vy myslíte. A vy máte ďaleko viac negatívnych vecí z toho, že chodíte naobliekaný a obutý v rôznych špeciálnych, zateplených, zimných topánkach len preto, lebo si myslíte, že to tak má byť. Proste to je tá stará škola, kde nás vlastne učili, že ako si zachovať ten svoj tepelný komfort a ešte aby to možno aj vyzeralo, že teraz nebudem sa odhalovať, len preto, aby som náhodou nebol konfrontovaný a náhodou sa nemusel použiť svoju imunitu a svoju vlastnú termoreguláciu na to, aby ukázala životaschopnosť voči vonkajšiemu prostrediu. A potom vlastne v tomto strachu, nech neprechladneme, nech nemáme soplík, alebo čo keď budeme mať teplotu, tak len z tohto strachu my vlastne všetky tie nástroje, ktoré naše telo má na to, aby dokázalo zdravo žiť a fungovať, zanedbávame, dokonca ich skrývame tak veľmi hlboko, že ich nevieme potom ani nájsť a vytiahnuť, keď ich potrebujeme. No a celé toto vlastne vy viete postupným nejakým zvykaním si tej nohy na to okolité prostredie, to ako keby ste dostali ďalší pár očí, ktoré vy sa teda musíte naučiť používať, lebo ste doteraz ich mali zaviazané a zalepené, lebo náhodou, aby vám nezasvietilo slnko do tých očí, tak ich proste nepoužívajte. A teraz vlastne, keď začnete chodiť a skúšať, testovať to, že naozaj sa dá chodiť bosy a viete mať z toho veľa pozitív, okrem toho, že jau, tamto boli, tam taký kamienok, to sú tie prvé štádia, alebo keď otvoríte oči, ktoré nevideli 10 rokov slnko alebo svetlo, tak očividne vás budú rezať, budú vás paliť tie oči. To je presne, čo isté robí noha, aby si zvykla na podmienky, ktoré predtým moc nezažívala, ak ich niekedy zažila. No a celé to postupné navíkanie si tej nohy by malo byť naozaj postupné kvôli tomu, že my máme rôzne predstavy, rôzne strachy, ktoré sú konfrontované s tým, že my naozaj tú nohu začneme exponovať do nejakého fyzického terénu, začneme ju exponovať do nejakého teplotného režimu, s ktorým my nie sme OK. Proste máme predstavu, že ako náhle ja mám studené nohy alebo mokré nohy, tak ochoriem. Veľa ľudí má tento úžasný program, ktorý im dali určite ich starostliví a milujúci rodičia do hlavy, ktorým vždy zabezpečil určite plnú vitalitu a zdravie. Ale stane sa to, že môže sa stať teda, ak máte tento program veľmi silný, že naozaj budete pociťovať príznaky fyzického nejakého ochorenia, nejakej horúčky, proste môže vás začať škriabať hrdlo dokonca. Naša psychosomatika je v tomto taká úžasná, že nás dokáže likvidovať rovnako rýchlo, ako nás dokáže liečiť. Lenže bohužiaľ na liečenie nás nikto nenaprogramoval, na ochorenie nás programujú všetci od narodenia. Čiže my keď budeme vlastne si zvykať na to, že chodíme niekde bosí, nebodaj vonku nejaké zlé počasie, čiže nie na pláži, na Malorke pri 35 stupňoch, tam, že chodíme bosí, to je OK, to není v konfrontácii s žiadnym našim strachom. Ale keď začneme napríklad tak skúšať, že teraz aj vonku je 10 stupňov a idem niekde sa prejsť po lese, keď je mokro, a vyzujem sa a teraz tú moju panenskú blatom nepoškvrnenú nohu proste dám na tú hlinu a idem po tej mokrej tráve a listoch,
tak ona začne znovu vidieť tá noha a začne vnímať to okolie. Začne sa tam spúšťať rôzne senzory a tá energetika a energia vaša začne používať cesty a kanály, ktoré predtým nikdy nepoužívala možno. A bude to pre nás niečo zaujímavé, niečo nové, ale musíme si na to zvyknúť a musí na to zvyknúť aj naša noha, aj naše telo. Čiže takto postupne začnete s 5-10 minútami, ale keby sa vám dalo, tak každý deň chodiť aspoň na pár minút takto do toho reálneho, skutočného života tam vonku, niekde, kde je nejaká trávička, alebo nejaká časť zelene, alebo nejaký lesík, alebo park, a skúšať takto tie vnemy. A skúšať, tak ako máte ruky a máte ich nejako vytrenované, tak skúšať to isté s nohami, že ako tá noha vie cítiť ten povrch, ako ona vníma tie stebla trávy, ako tá noha vie tú mekú hlinu, ako vníma tú vodu, ktorá ju obteka. A všetko toto je o tom, aby ste sa naučili, tak ako na rukách máme hmat, tak na nohách vypestovali si niečo podobné. Nemusí to byť čisto len fyzický hmat, ale je to o tom, aby ste vnímali celé to prostredie, celé to okolie, ktorého sa tým, že ste bosí, budete stavať súčasťou. A vy takto dokážete si odstraniť, aj preventívne liečiť veľa vecí, veľa chorôb alebo takých nerovnovách, ktoré máte, alebo by vám mohli vznikať v tele práve z toho, že máte takú nerovnováhu alebo taký disbalans v niektorých energiách, v niektorých látkach, ktoré v tele máte, alebo v nejakom elektrickom náboji, alebo sa vám niekde hromadí. A viete si ako keby takto preventívne čistiť ten svoj vlastný energetický systém a to telo si držať v stave, kedy je aktívne, funguje mu imunita a vie sa brániť pred tým, keď naozaj mu vie niečo uškodiť. Bohužiaľ, väčšinou nám škodí vlastná myseľ práve tým, že nás zamyká alebo okliešťuje do nejakých našich názorov, ktoré častokrát nie sú ani naše, len sme ich prebrali od niekoho. Najviac sú to, čo sa týka nejaký takýto škôdna pacha, starostlivá rodina, lebo si oni niečo myslia, čo im aj tak nefunguje, ale budú na to predávať ako nejakú svetobornú pravdu. Čiže môj taký recept ozaj na to je skúšať naspäť sa naučiť chodiť, skúšať naspäť naučiť vnímať tými nohami. Môžete aj doma. To, že máte nohu studenú, neznamená, že budete chorí. To si môžete aj veľkým niekde napísať na papier a nalepiť si to pred vchodom alebo keď budete odchádzať z bytu. Lebo my máme takú milú predstavu, ale tá noha studená má byť. Proste ono je umiestnená tam, kde je z nejakého dôvodu. Čiže rovnako aj tá fyziológia je tak nadstavená, že tá noha sa časom prispôsobí aj na chladnejšie a chladnejšie počasie. Prispôsobí sa aj na to, že viac chodí bosa. A prispôsobí sa aj na to, že keď chodí bosa, spúšťa všetky tieto mechanizmy v rámci tela a to telo začne inak chodiť, inak tráviť, inak fungovať. Inak budete mať nastavený metabolizmus, inak budete vlastne aj rozmýšľať a inak budete mať ako keby ten svoj vnútorný stres pod kontrolou, lebo častokrát nebude ani vznikať, lebo bude odchádzať niekam preč. Len na záver dám taký jeden tip, lebo som mal, keď som riešil nejaké obchodné veci a mal som náhodou nejaký ťažký telefón alebo niečo, čo som musel vyriešiť, také trošku nepríjemné, tak som normálne som sa zobral aj s taškou, išiel som niekde do lesa, tam som sa vyzul. Normálne som stal asi 10 minút bosý v hline, alebo som sa prechádzal a potom som si normálne dal sluchátka handsfree a volal som s dotyčným alebo s dotyčnou a riešil som ten konflikt takto a popri tom som chodil a prechádzal sa po tej prírode s holými nohami. Bolo to úplne úžasné, lebo všetko čokoľvek, ako som mal nejaké také svoje napätie duševné alebo som mal nejaký stres a veci, tak to mi krásne pomáhalo uvoľňovať cez tú zem a cez proste ten náboj a veci, ktoré napríklad, keď sa niekto chcel hádať alebo podobné a chcel to ako keby na vás hodiť, aby ste si vy s tým zaťažili rozum, tak to som ako pekne energeticky alebo tým nábojom to vlastne odchádzalo prirodzene do zeme a ako keby ma tá chôdza na boso očisťovala z týchto vecí, z tých stresujúcich a z týchto nejakých tlakov, ktoré dennodenne asi všetci zažívame. Či už ideme do obchodného centra alebo máme nejaké práce, meeting alebo
len nám niekde dieťa plače. Čiže toto je taká moja rada, že viac experimentujte, skúšajte, a to, že je nejako extra zima, nebojte sa toho na to, že niekto odhalil si svoju holú nohu v 10 stupňoch pri daždi, tak ešte nikto nezomrel. Na vlastnú myseľ, ktorá sa toho bojí, možno áno, neviem, nemáte to štatistiky. Ale ide o to, že skúste objavovať naspäť ten cit. Skúste naspäť objavovať to, že máte tam chodidla, a chodidla vedia byť veľmi užitočné skoro ako ruky, akože nemusíte rovno písať nohami, ale zistíte minimálne, že budete mať ako keby naspäť 4 končatiny, nie len voľaké vozítko a dve ruky, a naspäť preberiete vládu aj nad touto časťou tela, ktorá doteraz možno bola určená, ale vyhradne len na presuny a na šport. Takže verím, že vám táto téma dala nejaké nové impulzy na zamyslenie. Verím, že vás možno trošku nakopla z toho, aby ste sa dvihli z toho gauču, alebo minimálne sa vyzuli na chvíľu niekde, kde to bude pre vás prospešné, kde to je vhodné. A začali s tými svojimi nohami experimentovať a užívali si časom to, že budete sa cítiť viac súčasťou prostredia, v ktorom ste, a menej sa oddelovať a brať, že to je jeho problém a toto ma netrápi a toto som sem ja nedal. Takže užívajte tieto informácie s porozumením a láskou, hlavne k sebe, a snažte sa zo seba dostať maximum toho dobrého. Pekný deň.